My sa tu už nachádzame v Banskej Štiavnici, kde nás dneska čaká pretek Red Bull Hill Chasers. Tento krásny kopec nás dneska čaká, ktorý budeme musieť zdolať 500 metrov. Bude to náročné, ale jak sme si už s Red Bullom zvykli, bohužiaľ tie kopce milujú, takže poďme na to. Pripravíte sa. Ale 500 metrů. A chalaň, čo nás predbláni, ani zadýchaný není. Neskutočne namáhavý kopec, ktorý si Red Bull vymyslel pre nás. A tak zvládli sme to a uvidíme, aký je finálny čas. Za koľko sme to dali, či po tie 2 minúty, ktoré sme chceli. Vieme už aj čas. Dostali sme aj túto medailu. Máme čas 1:33, takže sme sa zlepšili o vyše 20 sekúnd, takže ja som spokojný, ale už to prenechám tým lepším chlapcom a lepším cyklistom. Red Bull ďakujeme a vidíme sa pri ďalšej výzve.